Môj civil je väčšinou taký, až by som povedala, nie príliš reprezentatívny. Ona vidí, ako sa tvárim a vtedy už vie, že to nie. Tak toto je moje, toto som od nikoho nedostala, toto mám zo sekáča. Práve v tom bežnom živote som rada, keď som taká trošku neviditeľná. Judith, poprosili jsme vás, abyste dorazila ve svém civilu. Tak to je váš pražský civil, tohle ty podpatky mě zaujaly. Jasne, a takto chodím každý deň a takto je venčím psa. Nie? Môj civil, takto, tam ešte bola taká úloha, že priniesť niečo, ktorému mám vzťah. Ano. A ja som prišla na to, že ich mám niekoľko. Krásne. Tak som si ich obliekla. Vlastne. Takže všechno má príbeh. Vlastne to vôbec nie je môj civil. Môj civil je väčšinou taký, až by som povedala, nie príliš reprezentatívny. Ale takto aspoň budem mať so sebou tých ľudí, o ktorých niečo som dostala a to je také príjemné, takže som si dovolila prísť trošku inak ako v civile. Tak toto je moje, toto som od nikoho nedostala, toto mám zo sekáča. Niekedy sa fakt dá nájsť krásne veci za malé ceny. Tieto nohavice a tento taký krátky rukav, rolák, tak to mám od jednej slovenskej modnej návrhárky, Anne-Marie Fashion, s ktorou som raz nafotila nejaké veci a ona mi potom hovorila, aby som si niečo vybrala. A ja som si vlastne vôbec nič nevybrala z toho, čo sme nafotili, ale ja som si vybrala tieto nohavice a tento rolák a tieto nohavice mi vlastne urobila na mieru. A toto mám už tiež celkom dlho, to tiež z jedného fotenia. Michaela Bednárová, tiež slovenská návrhárka, Pôjď sa volá tá značka. Oni už neviem od koľkých rokov vlastne fungujú a už som dvakrát pre nich vlastne fotila nejaké oblečenie. A tieto som si veľmi obľúbila, že sú také, že sa vlastne v niečom ku všetkým hodia a majú v sebe taký možno nejakú srandu. Judith, tenhle nádherný overall si zahral při předávání cen Český lev, tak pojďme říct jeho příběh. Áno, tak jeho príbeh je taký, že ja som povedala Jozefíne, že budem predávať cenu, že odovzdávať cenu, že by som niečo rada mala od nej. A ona, to je úžasné, tak niečo vymyslíme, niečo také špeciálne. A ona mi práve poslala vlastne zo svojej stránky, to je z novej kolekcie Cross, overall, ktorý bol v inej farbe a ona mi k tomu napísala, že ale ak chcem, tak to môže byť iné. Že to urobí priamo vlastne na toto odovzdávanie, že urobí inú variantu. A ja som si vybrala túto, pretože nejak som sa vtedy takto cítila a musím povedať, že na tom odovzdávaní, tak práve v tej scéne to krásne ladilo. Popsala jste tenhle jeden příběh, ale jak ta spolupráce probíhá? Vy do toho hodně mluvíte, nebo si necháte říct, jak to je obecně s vámi? Oslovila ma Jozefína a skúsili sme to a vlastne to už je možno aj rok, dva, čo mám od nej veci na premiérach a na nejakých akciách. Väčšinou je to tak prebieha, že to úplne tomu nechám voľný priebeh, že nepoviem dopredu. Väčšinou je to tak, že prídem a Jozefína mi dá nejaké 3-4 varianty a všetkých vyskúšame a tak akože rozmýšľame, že čo. Niekedy sa stane, že mám pocit, že je to na mne také, že sa v tom necítim v tej chvíli tak dobre, ale vlastne oni mi všetky sadnú nejakým spôsobom. Keď naozaj mám pocit, že sa na to necítim sa v tom dobre, tak väčšinou to Jozefína aj vidí na mne. Ona vidí, ako sa tvárim a vtedy už vie, že to nie. Takže často vôbec nemusíme nič hovoriť. A který model vám třeba seděl úplně nejvíc, nebo který vám nejvíc utkvěl z té vaší spolupráce? Mám veľmi rada model, ktorý som mala nedávno práve na premiére filmu Tichá pošta. A veľmi som mala rada model, ktorý som mala, to bol ešte minulý rok, to bol Král Šumavý, prvá séria. Ten je tiež taký rolákový. Nejakým spôsobom som si obľúbila poslednú dobu roláky. Pokud jde o střihy, vidíme vás spíš v těch volných. Je to tak i v tom civilu? Áno, mám veľmi rada oversize, tento štýl, ktorý je teraz v móde, ten ma baví. Málo kedy, hlavne v tom civile skoro vôbec. Nemám rada tie upnuté veci. Mám pocit, že sa vtedy musím kontrolovať a tiež, že ma vtedy viac všímajú tí ľudia. Takže keď mám na sebe také viac, sa môžem tak zaháliť, zabaliť, tak sa vtedy cítim taká viac v bezpečí. Tak mě napadá, co byste se na sebe nikdy nevzala? Ja nikdy nehovorím nikdy, pretože hlavne ako v tých postavách, v tých rolách, ktoré dostanem, môže byť všetko, hocičo.
Takže vtedy, keď som ako za tú herečku, že sa schovám za tú rolu, tak čokoľvek. Ale ja ako Judith nikdy, ja stále nikdy ho nehovorím nikdy, ale momentálne, alebo ešte nikdy som podľa mňa nemala na sebe, na nejakých akciách, kde viem, že by ma vyfotili, tak som nikdy nemala na sebe upnuté mini šaty. Napríklad to si úplne neviem predstaviť, že to by som si obliekla. Ale ako keď to má byť v rámci nejakej postavy, tak áno. Vy jste říkala, že nosíte ráda černou, ale my vás na fotkách hodně vidíme v barvách. Ale barev se nebojíte, teda třeba pro různé příležitosti? To nie, ale je pravda, že práve v tom bežnom živote som rada, keď som taká trošku neviditeľná, aby som ja mohla pozorovať tých ľudí okolo, aby si ma nevšimli. Ale keď už idem niekam, kde viem, že ma budú fotiť, tak veľmi rada vlastne sa tak ako keby prezentujem, že tie farby, tá nejaká radosť, taká nejaká pozitívna energia a k tomu mám pocit, že tie farby patria. Ale takže to je taký zvláštny kontrast. Kabelku som dostala, vôbec neviem značku, ale dostala som od svojho svokra, po česky Tchána, lebo on to kúpil svojej manželke a mi sa to veľmi zapáčilo a on mi to na druhý deň kúpil. To krásne. Tak to je krásne a strašne to praktické, veľmi veľa vecí sa mi tam zmestí. Dokonca máme takú malú fľašičku, kde si dávam vodu a niekedy aj to sa mi tam zmestí. Takže je to veľmi praktické, takže k tomu mám tiež vzťah. A potom náušničky som dostala od svojho manžela, ktorý bol minulý rok na Malorke. Tam priamo vlastne dopredu on si našiel takúto šperkárku a dohodol sa s ňou, že kedy tam bude. A tak toto si pre mňa vybrá, tak to mám veľmi rada.